sú posledné zábery ľudí, ktorí sa rozhodli ísť v zime stanovať a nepochopili, že keď je vonku minus 10, tak asi zmrznú. Takže... Tak nám bolo veselo. Tak nám bolo veselo, hej. Posledné slova presnúťou. Hej. Holka musím jít, až tam na sever, cestu znám. Takže, kde sme to? Tu. Že sme tu? Presne tu a nikde inde. Že je tu akože pekne, hej. Těžší víno, lehčí holky tu jsou, jedna z nich povídá. Sme tu a ideme tam. Presne tam. Presne, úplne, sme tam presne. Nevidím zpět, dojdu k řece plný ryb až tam na sever, cestu znám a nevidím zpět, dojdu k řece plný ryb až tam na sever. Skvelé video o tom, ako sa tu varí čaj zo špeciálneho strečného snehu, ktorý bol odtiaľto nabratý a mierne padol sem. Decentne. Ale Erik si to už zohrial pod prdelou, takže už to má iba mokré, už tam není sneh, takže je to výborné. Tak tu sa varí niečo, čo by mala byť bolonská omačka s masem. Nie so snehom. V roku, no neviem ktorom. Ale je teplý ten sneh už. Teplý sneh? Tak to je paráda. Tak tento sneh, prosím pekne, tu na, to je všetko teplý sneh tu na. A tu máme niekde stan. V tej jame, polmetrovej. Sme tam hodinu vyhrabávali tú jamu. Takže, dobre, no toto video už je moc dlhé, takže koľko tam je vody? To môže byť pol litra. Áno, to je určite pol litra. Takže recept je taký, že kolienka a do toho sneh. Kolienka so snehom, snehové kolienka, špecialita kuchára dnesného, špecialita šéf kuchára. Snehové kolienka. A do toho primiešame voľskú omáčku dehydratovanú s masem. Čiže ale maso tu nemáme. Umelohmotné syntetické mäso so snehom a umelohmotnými kolienkami. To bude vynikajúca bašta. Paráda miešať tie varené kolienka, ktoré sme prievodá. Jedlo, to je umenie, s tým sa musíš hrať. Takto presne, ako to robíš. Ešte to páli, ale v škole nás učili, že tam, kde pláva vo vode sneh, alebo proste kusy ľadu, tak tá voda má 0 stupňov. Ja neviem, prečo ma páli potom. Každopádne to zavriem a nechám prírodu robiť svoje fyzikálne zákony. Áno, oheň to vyrieši. No takže áno, toto je môj plameňomet. Po 38 minútach sme konečne zapálili tieto sprosté tabletky. Ktoré ti mimochodom obhárajú. Trošku to tu obhára, no tak čo mám robiť, čak to v tých minus 5, čo tu ani nezmrzne. No tak dobre, ty sa netieš, ako ty tu už hodinu varíš týmto 2 deci vody a ešte furt to není ani nebublinkuje, takže... Kokos, toto čo robí? Počkaj, aaaaa! To horí! Pári. Hoď ho tam, nech zhorí. Tebe to už vrej? Nie. Dobre, no. Tak uvidíme. Tak tomuto sa hovorí paráda. Petrolejka v stane. Teplý čaj z termosky, ktorý som si varil mimochodom 2 hodiny. Tak toto je vynález 21. storočia. Môžem oficiálne povedať, že tá voda z toho snehu stojí za hovno. Voda čo? Z toho snehu, z tej strechy stojí za hovno. No tak, no, to sme aj čakali asi, no. Dobre, takže tak ako včera, ďalšie 2 hodiny tu varíme ráno čaj zase. Našťastie už nie. Ako obvykle. Panák už sa vyluhoval. Jasné, tak ho idem dať na bok. Dobre. Ja tu tiež varím už na 3. tabletke. Necelý liter. Takže ešte sme tu na takomto super mieste. V strede cesty. Do podhradia. Čo sa za mnou snažíš zbaliť. A to není možné, čo sa neviem zbaliť. Čím viac odjedám, tým viac vecí tu mám. To není možné. Čo, ďalšia zastávka Fitness Obsek. Ja už to nezbalím potom, ne? Už nesmieme zastaviť, lebo ja už neviem, kam tie veci
Kým tam nahadzuješ sneh, alebo... Toto je ultra light backpacking. až tam na sever.